Predstavujeme vám exkluzívne štvorizbové novostavby tehlových rodinných domov. Máte možnosť vybrať si medzi variantom A s garážou a celkovou plochou 125,4 m2 alebo variantom B bez garáže s plochou 105,8 m2. Obe možnosti ponúkajú parkovacie státia priamo pred domom. Pozemky sú dostupné v rozmedzi od 283 až po 403 m2. Je už len na vás, či si ďalej vyberiete dom v stave holodom, štandard alebo nadštandard. A čo je najlepšie? Tieto domy sa nachádzajú v tichej lokalite, no s vynikajúcou občianskou vybavenosťou. V blízkosti nájdete obchodné centrum, cyklochodník, športoviská, detské ihrisko, autobusovú zastávku, vlakovú stanicu a supermarket. Čoskoro sa tiež môžete tešiť na novovybudovanú škôlku. Váš vysnený domov už na vás čaká. Nájdite si k nemu cestu spolu s Trnava Reality. Kontaktujte nás na 0904 903 903.